Dobrý deň, moje meno je Richard Baláš a vítajte pri mojej prezentácii projektu z MGA. Za tému som si zvolil analogový retrofotoaparát, pretože sa mi páči jej dizajn. Táto použitá zdrojová fotka je voľne dostupná a výborne komponovaná. Túto fotku som vyhotovil ja a zobrazuje pózu, ktorá bola používaná pri fotení s analogovým fotoaparátom. Z papieru som si vyrobil placeholder, ktorý bude pri retušovaní nahradený daným fotoaparátom. Pomocou programu GIMP som fotoaparát z voľne dostupnej fotky vystrihol a vložil do mnou vyhotovenej fotografie na miesto placeholderu. Zaujímavosťou je, že fotoaparát sa nachádza medzi mojim telom a mojimi rukami, teda retuš si vyžadoval netriviálne úpravy. Retušovaním tejto fotky som strávil približne 2 dni. Fotku som spravil tiež v čierno-bielej variante, ktorá tomu dodáva pocit minulého storočia. Fotoaparát som našiel taktiež v pohľade perspektívy. Táto fotka bude slúžiť ako referencia pri vektorizácii. Vektorizácia prebiehala v software Inkscape. Použil som všetky tri metódy manuálnym obťahom, prekryvou a automatickou vektorizáciou. Vektorové plochy som zafarbil pomocou gradientov. Ako vidíte, najlepšie dopadli manuálne metódy. Navyše prekryvová metóda umožnila oddeliť jednotlivé súčasti fotoaparáta. Celkový strávený čas bol približne 2 dni. Nasledovalo náročné 3D modelovanie pomocou softvéru GIMP. Fotoaparát som modeloval technikou Sculpting. Nakoniec som vyrobil niekoľko materiálov a porozdeľoval ich medzi správne face. Ako posledné som pridal textúru kože a vyrenderoval pohľad spredu. Pohľad z boku. Okrem fotoaparáta som taktiež namodeloval tripod pomocou valcov. Následne som vyhotovil vlastnú fotografiu, v ktorej som pomocou softvéru F-Spy dokázal nájsť konfigurácii kamery určovaním smerníc koľmých čiar na fotke. Takúto kameru som importoval do Blenderu, pridal svetelné podmienky tak, aby sa podobali tej na fotke, pridal Shadow Catcher a vyrendoval pomocou engineu Cycles. Všimnite si, že fotoaparát vrhá tieň. Celkový strávený čas je približne 1 týždeň. Tento predmet bol pre mňa zaujímavý a naučil som sa pracovať v nových softveroch. Ďakujem za pozornosť.